Zariadenie pre seniorov Náruč na Veselej ulici získalo akreditovaný certifikát systému manažérstva kvality. Proces certifikácie trval takmer pol roka. Akreditovaný certifikát systému manažérstva kvality vydal certifikačný orgán systémov manažérstva v Banskej Bystrici, ktorý tak potvrdil, že zariadenie pre seniorov Náruč zaviedlo a používa systém manažérstva kvality podľa normy ISO v odbore starostlivosť o staršie osoby a osoby so zdravotným postihnutím v pobytových zariadeniach. Certifikačný orgán systému manažérstva vykonal v zariadení audit, na základe ktorého bolo preukázané, že systém manažérstva spĺňa požiadavky vyššie uvedenej normy.